Dobrý deň, vítam vás na našich webových stránkach. V tomto krátkom videu sa vám budem snažiť zodpovedať, prečo projekt Ja platím FER vznikol a pre koho je určený. Vďaka našej webovej stránke môžete zistiť a môžete si overiť, či vaše ťažko zarobené peniaze míňate efektívne. Viete, ako sa hovorí, ak už nedokážete ovplyvniť výšku tých vašich príjmov, môžete si ovplyvniť aspoň výšku tých vašich výdavkov. A práve toto je oblasť, v ktorej sa vám budeme snažiť pomôcť a budeme sa vám snažiť podať pomocnú ruku. V súčasnosti je možné na našej stránke overiť finančné produkty. Ak máte úver, hypotéku, leasing, poistenie. Všetky tieto produkty si môžete u nás na stránke veľmi jednoducho overiť a zistiť, či naozaj peniaze, ktoré platíte za tieto finančné produkty, platíte efektívne a či nevyhadzujete peniaze zbytočne. Do budúcnosti však budeme rozširovať oblasti, v ktorých sa vám budeme snažiť pomôcť a zahrnieme aj sektory, kde ľudia najviac míňajú tie svoje peniaze. Ak patríte medzi ľudí, ktorí neradi chodia po pobočkách, po bankách, po poisťovniach, neradi sa stretávate s poradcami, tak táto stránka je určená presne pre vás. Možno sa pýtate otázku, pre ktorú inštitúciu pracujeme, ale nepracujeme pre žiadnu banku, žiadnu poisťovňu ani investičnú spoločnosť, aby sme dokázali zabezpečiť objektívnosť. Navyše, v našom tíme sú špecialisti na každú jednu oblasť, tak, aby sme vám dokázali naozaj poradiť kvalifikovane a profesionálne. Ak by ste chceli byť navyše informovaní o dôležitých informáciách z finančného trhu, informácie, ktoré sa vás týkajú, ktoré vám môžu nejakým spôsobom pomôcť, zanechajte pod videom, nájdete kontaktný formulár, kde ak tam zanecháte váš e-mail, vašu e-mailovú adresu, budete pravidelne informovaní o týchto novinkách. Budeme vám priebežne posielať informácie, ktoré vám môžu pomôcť a ktoré vám môžu v konečnom dôsledku ušetriť samotné financie. Navyše, ako bonus z našej strany dostanete zadarmo e-book 7 krokov, ako ušetriť na hypotéke. Je to presný návod 7 krokov, ktoré musíte urobiť na to, aby ste dokázali ušetriť na vašej hypotéke a na vašom úvere. Toto dostávate z našej strany gratis ako odmenu za to, že ste nechali vašu e-mailovú adresu. Takže vstúpte ďalej a šetrite vaše peniaze. Teším sa na vás pri ďalšom videu.